Ahoj, ja som Matej a vítam ťa pri 6. časti môjho podcastu, v ktorom rozoberám knižky takým spôsobom, aby som sa k tomu sám mohol niekedy v budúcnosti vrátiť a niečo si z toho opäť pripomenúť, pretože zabudám a takto sa k tomu môžem vrátiť v priebehu 10-15 minút a nemusím si to zase čítať týždeň, dva alebo koľko má knižka. Takže v podstate ide iba o také zhrnutie informácií, ktoré mne niečo dali a tým, že to dávam takto verejne, tak sa k tomu môžu dostať aj iní ľudia. 6. kapitola z knihy Divotvorná moc správneho myslenia má názov Hriech trúdnomyselnosti. Hriech trúdnomyselnosti v preklade je taký, že fakt je melancholie, depresie, takéto, že rozmýšľame nejako zle o sebe. A najlepší kaziet takejto starosti, čo máme v mysli, je viera v to, že sa nám to podarí. Viera v to, že niečo dokážem, na úkor toho, že moja myseľ mi hovorí niečo iné. Jožko si chce zahrať bejsbol, ale nemá bejsbalku. Myseľ mu hovorí, no tak si nepôjdeš zahrať nikdy, ale jeho viera mu hovorí, že OK, ak sa opýtam 10 ľudí, tak ak jeden bude mať bejsbalovú polku, môžem si ísť zahrať bejsbol. A počas toho, ako obieha 10 ľudí, tak je dôležité, aby si udržával takéto sebavedomie toho, že keď niečo nevidie 8 krát, neznamená, že to nevidie na ten 9., 10., 11. krát. Skúšaš to, kým to nevidie, lebo ty vieš, že takýmto vytrvalým skúšaním dosiahneš svojho cieľu. Takisto jak v živote, takisto hoci kde inde. A táto veselá ľudská tvár, ktorú máš pri skúšaní niečoho, je to, čo ťa viac menej udržuje v tempe. Lebo tým, že si stále pozitívne optimisticky naladený, aj keď sa ti niečo nedarí, tak si napredu pred tým, kto začne nadávať hneď ako mu niečo nejde. Lebo on niečo urobí, nejde mu to, začne nadávať a vzdá to. Ale ústupom sa nikdy nevybuduje víťazstvo. Keď sa mi niečo nedarí, tak sa treba usmiať a povedať si, OK, to, že sa mi to nepodarilo 5 krát, neznamená, že to na 7. alebo 30. krát vyjde. Dôležité je nestrácať tú vieru, lebo tá viera je ten kaziet starosti. A keď sa staneme obeťou týchto svojich v podstate myselných opičích prechodov a necháme si svojou myslou spochybniť naše plány, že nám to zase, jak z minulej epizódy, sme pomalšie ako naša hlava, tak to nezrealizujeme. Sú dve možnosti. Buď robiť rýchlejšie ako rozmýšľame, čo je niekedy blbosť, alebo sa naučiť disciplínu nepočúvať hlavu, pokiaľ ide o niečo negatívne. Keď ja si poviem, že idem behať a nejdem to urobiť hneď, tak to odložím. A potom, keď si vždycky na to cez deň spomeniem, že OK, idem behať, tak ešte si vymyslím ďalšie 3 tasky, ktoré môžem urobiť doma namiesto toho, aby som išiel behať. Ale takto ja viem, že si zabehať nikdy nepôjdem. Takže niekedy áno, ale presne budem musieť byť rýchlejší ako tá hlava. Alebo si iba vybudovať tú disciplínu neústupu. A tam zase máš cez deň 1 500 taskov a máš tabuľku, že čo treba urobiť dnes, čo môžeš urobiť zajtra, čo je akutné a taká tá tabuľka toho prioritizovania si riešení problémov cez deň. Keď som pod vplyvom tých negatívnych emócií, že sa mi niečo dlhšie nedarí, 12 krát mi niečo nevyšlo, tak už človek začína mať tú pravdepodobnosť, že aha, asi to nevyjde nikdy. Ale to je blbosť, pretože ono to niekedy vyjde, len treba trošku niečo zmeniť. Nemôžeš sa diviť, že dostávaš také isté výsledky, ak nezmeníš akože vstup k tomu výsledku. Hej, akcia, reakcie. Ak vkladáš stále tie isté informácie, tak dostávaš stále niečo. Ak si nie si spokojný, treba zmeniť vstup. Takže pokiaľ ja som nespokojný s tým, ako sa správam, tak sa asi nesprávam dobre. V podstate je to taký paradox. Niečo na tom bude. Keď mám kľud, že nikto do mňa nejak nerípe alebo zrovna nefajtujem s mojím egom, že idem behať, neidem behať, keď som v takom kľude, keď som spokojný, mám takú zároveň rovnováhu a som ešte aj dobre naladený, som taký veselý. Toto je to myslenie, ktoré by som chcel mať, že stále. Pretože týmto myslením, sebaverným, veríš v samého seba na úkor toho, že ti mysl spochybňuje to, čo chceš urobiť, tak sa to proste dá zvládnuť oveľa jednoduchšie. Keď máš ten mindset, taký ten kľudný, harmonický, veselý. A pre človeka, ktorý má už takýto mindset dlho, respektíve keď už si vytrénuješ tú hlavu, ako robenie jedného kliku dnes a
10 o mesiac, vytrénuješ si to jak svaly ten mozog, lebo mozog je sval a naučíš ho to, takže on dokáže mať ten mindset, ktorý chce mať. Len sa to musím viac naučiť. A je dôležité v takýchto veciach, keď si uvedomím, že strácam tú vieru v to, čo robím, tak by som si mal uvedomiť, že musím urobiť to najlepšie, čo viem v daný okamih, aby som tú vec urobil najlepšie, ako viem. Lebo pokiaľ ju urobím zle, tak urobím aj ďalšiu vec zle. Ráno si neustelem posteľ, je väčšia pravdepodobnosť, že si tú posteľ neustelem aj zajtra a pozajtra a o týždeň a z toho, že nedokončím tú vec dnes, tak sa môže stať, že o 5 rokov nedokončím nejaké veľké projekty. Respektíve sa k veľkým projektom ani nedostanem, lebo nebudem zvládať dokončovať takéto malé veci. Čo napríklad robím presný opak, tú posteľ si postelem a ďalšia takáto mikrovec je, že upracem si topánky, keď prídem zvonku. Dám si, no, nie je to námaha, ale urobím tú vec, že ich chytím do ruky a upracem ich, aby boli pekne upratané. A máš toho potom radosť, lebo ideš sa obuť a nie je jedna topánka na začiatku chodby a druhá v polke chodby. Takto ich máš pekne tam, kde si ich nechal. Pokiaľ ich samozrejme niekto iný neurobí, ale to už je iná vec. Keď sa prichytím pri tom, že OK, teraz sa mi nechce ich uložiť, lebo to sa stane, alebo tú posteľ, že zaspím a nemám to v úplnom zvyku, ešte je to rutina, ešte sa s tým stotožňujem a pracujem na tom. Takže pokiaľ to nie je ešte zvyk, tak sa stane, že tá posteľ nie je uprataná, ale keď sa pri tom prichytím, tak musím pomyslieť iba na to, že sa to stalo nevadí, pretože som si to uvedomil a nenechám to tak a v ten moment, kedy som si to uvedomil, tak idem a opravím to. Posteliem tú posteľ, nečakám ďalšiu hodinu, kým toto. OK, zabudol som, dobre, nevadí. Prečo som to zabudol? Lebo som sa, poviem príklad, zle vyspal, tak som sa trošku ponáhľal, aby som si stíhal iné veci. Aha, ale neurobil som posteľ. Takže to je také, že musím zavrieť jedny dvere, aby sa mohli otvoriť druhé. Keď sa takéto veci viac nakopia, že cez deň mám ísť na nákup, mám ísť urobiť obed, mám ísť urobiť hento, mám proste možno 10-15 takýchto sidequestov za deň a 2 alebo 3 sa mi nepodaria, tak sa mi stáva, že sa nechám akože pohltiť tým, že prenechám tú moju silu tým mojim problémom. Vtedy samozrejme dojde Jožo klopať na okno, moje ego mi dojde zaklopať, že hej, počuj Matej, vidíš, že si to neurobil? Tak nemusíš urobiť už ani toto, keď už si neurobil ani hento. Ale tam, keď si to včas uvedomím, tak sa dokážem vrátiť a ešte to urobiť. Ale stane sa, že tomu prepadnem a začnem tak viac menej prokrastinovať a nikam to nevedie. Vtedy si musím uvedomiť, čo mi tak zdvihne náladu, lebo ono ma to dokáže tak pohltiť, že sa začneš utápať. Jak si tak dobre naladený a robíš tie ciele a odškrtávaš si a ide to, tak jedného dňa, ten moment, jak sa to začne prevalovať na tú negatívnu, tak zase priťahuješ to negatívne a ostávam taký z toho nie v takej nálade, ako by som chcel mať. A dostanem sa do takých zase zabehnutých kolají toho zlého rozmýšľania. Potom už sa to utápa a už sa cítim úzkostne a zase mám napnuté ramena a zase som v tom kolobehu, chápeš? A keď si to uvedomím, tak je ďalšia taká vec, ktorú si poviem, pozornosť posilňuje a nevšímavosť oslabuje. Takže keď sa budem sústrediť na pozitívne myšlienky, dostanem pozitívnu odozvu. Keď som ja dobrý, sú dobré ľudia okolo. Musím prísť na to, že čo mi najlepšie zdvihne náladu. Každý máme niečo svoje, mne prinesie náladu dobrú, keď si pustím nejakú pesničku fajn. A normálne si zaspievam, pekne vyčilujem pri tom a naladím sa na takú harmóniu toho autora, keby a normálne, že precítim tú pesničku s ním. Je to také, ako by som povedal, že keď človek medituje a strpne ti celé telo. Je to taký ten pocit, že si tu a teraz a robíš to najlepšie ako vieš. A vtedy ťa nezaujíma, že čo bude zajtra, čo bolo včera, že fakt si tu a teraz. Takže to je celkom dosť point aj toho, kde by som chcel byť. Akože ja tu som teraz, ale nie vždycky sa to tak pekne podarí. Napríklad aj keď sa usmejem sám pred sebou, ako keby fejkovo, tak mozog to vyhodnotí na základe minulých skúseností ako reálny smiech a trošku sa to telo uvoľní. Predtým, keď som v hlave napnutý, že nedarí sa, nejde to, tak sa usmejem a poviem si, že ty kokos, fakt sa niečo tak deje, že musím byť v takomto až v úvodzovkách chronickom strese napätý, keď vlastne nejde o život. Aha, kde som, aha, čo všetko mám a jak sa mi dobre darí. A ja som tu teraz rozhodený kvôli tomu, že som si neposlal posteľ, chápeš? Že to ma netrápi toľko, ale aj také je to malá blbosť včera môže urobiť veľký dopad na veci, čo sa stanú o 2 roky. Taký efekt motýlych krídel.
A keď si osvojím vec, aby som zabudol na tie zlé veci a dával pozornosť na tie dobré, tak ma to bude viesť takým tým super smerom. Pretože optimizmus a takáto pozitivita, nemyslím teraz toxickú alebo také veci, ale keď som takže dobre naladený, tak sa mi daria veci oveľa lepšie. A ide mi to. Je jedno, koľkokrát spadneš, keď vieš, že vždy môžeš vstať. Ako človek, keď padne 3-krát a povie si, OK, tak už stačí. Pretože fakt ústupom sa nikdy nevybuduje víťazstvo. Ono práve, že keď to ide ťažko, tak je to dobrá cesta, pretože ak by to išlo moc ľahko, tak asi robíš niečo zlé. To máš jak z matematikou. Pokiaľ si ten príklad vypočítal veľmi jednoducho, tak asi ho máš zlé, to poznáš zo základky. Takže niektoré veci idú ťažšie, niektoré idú ľahšie. Mal by som sa viac sústrediť na to, čo mi ide, na to, v čom som dobrý, ako... To je ďalšia otázka dobrá na zamyslenie. Že mal by som sa sústrediť na veci, ktoré mi idú, ktorých som dobrý, ale paradoxne sa najviac posúvam, keď zistujem, čo mi nejde. Mám sa sústrediť teda na to, čo mi nejde, alebo sa mám sústrediť na to, čo mi ide. Každopádne si myslím, že asi harmónia medzi tým, raz hento, jak robíš, tak oddychuj, jak varíš, tak jedz. To je jedno. Dobre, dnes to bude fakt také krátke, lebo neviem, kam som sa zase hral s tými minulými epizódami, že čo komu to hovorím, no každopádne tieto podcasty sú pre mňa, aby som vedel, že čo som mal vtedy na mysli, respektíve nemusel čítať knihu znova a stačilo mi pustiť 10-minútový takýto výcuc, povedanie s mojimi slovami na seba samého a uvedomenie si tak niektorých vecí. A ešte je plán taký, že keď vlastne dokončím týchto 15 epizód, ešte vyjde jedna posledná ako také celkové zhrnutie, aby som si to vedel zosumarizovať úplne. Že nemusel sa vrácať zase miestami ku každej časti, ale poviem príklad, každý druhý deň si pustil to 15-minútový celý podcastík a mal to celé zhrnuté v kope, aby som sa k tomu nemusel takto vracať. To je hlavný point tohto podcastu. Prajem pekný zvyšok dňa a nech sa darí.